bola Veľká noc, aj Turíce, ale my sa opäť vrátime do Fašiangového obdobia, a to v roku 2012. Súčasťou Fašiangov sa popri karnevaloch a plesoch stali aj Fašiangové sprievody. Prvý, novodobý, veselý Fašiangový sprievod mestom Žarnovica usporiadalo v roku 2007 oddelenie kultúry a vzdelávania Mestského úradu. V roku 2011 sa odhodlal akciu zopakovať miestny odbor Matice slovenskej. Ako to dopadlo, ste sa mohli dozvedieť v našej relácii pred rokom. Teraz už vieme, že Fašiangové sprievody sa aj v našom meste stali tradíciou. Dnes vás pozývame na ďalšiu takúto akciu v poradí, ktorá sa uskutočnila v roku 2012. Odrezať, pôjdem si sám odrezať.
kus, kus, ako hus, ere, ere, ako dvere. Ročník Fašiankového sprievodu usporiadalo v pondelok 20. februára 2012 so začiatkom o 16. hodine oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Prvé masky sa pred kultúrnym domom začali schádzať už niekoľko desiatok minút pred oficiálnym začiatkom. Najväčšiu pozornosť pútala smrtka s kosou z bezpečnostných dôvodov obalenou. Masky si nasadili aj členky speváckej skupiny Prameň. Deti z prvosienky, deti v sprievode rodičov a výnimkou neboli ani masky detí a rodičov spoločne. Po pokynoch vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžiniera Jozefa Piecku sa sprievod asi 120 osôb s neúnavnými hudobníkmi vybral po dvojkilometrovú trasu popri Tesku k mestskému trhovisku a uličkou ku kostolu. Tam bola prvá zastávka, kde s programom vystúpili Prvosienka i Prameň. Druhou uličkou od hasičskej zbrojnice pokračoval sprievod do sídliska s ďalšími zastávkami na Kľakovskej ulici pri reštaurácii, nových bytovkách a kotolni. Po 1,5 hodine sa sprievod vrátil na miesto, odkiaľ vyšiel. Unavených, ale veselých fašiangovníkov čakalo občerstvenie šišky s čajom. Hoci všetky masky patrili svojím spôsobom k najkrajším, ocenené mohli byť len po dve z radov detí a dospelých. Bohaté ovocné košíky dostali z detí Slniečko s Gašparkom, z dospelých Smrtka s Ježibabou. Niekoľko účastníkov z prievodu sa zabávalo pri kultúrnom dome do zotmenia. Tradícia žarnovických fašiankových sprievodov v maskách sa úspešne rozbehla. Thank you.
žiadne vysky hlasy. Obidve rovnaké ocenenie dostávajú, neviem, čo je to, Slniečko a Gašparko. Hej! Je to kvôr plný vitamínov. Keď to spadne, to nevadí, to sa nerozbije, tam vaša žiadna nie je. Ani sladkosti, sú to vitamíny, musíme zdravo žiť. Dve najkrajšie ceny sme sa zhodli a to jedna cena smrtka, hlavná cena. Na dnešnej dobe všetko kosti a tak to vyzerá. Poprosím ho dostať cenu, takisto bonbon. A ďalšia cena, ako sa to volalo? Bosorka, alebo čo to bolo? Taký dosom to je. Aj tak to môže byť len subjektívny názor, pretože masky boli všetky pekné, všetky vám veľmi pekne ďakujeme. Tí, čo ste neboli ocenení, nehnevajte sa, ale ocenení aspoň vo forme šišky a čaju. Ostatné si už musíme doložiť. Okay.